Kde môže mať tie vizitky? Ako sa ti kradne, Miguel? Pozri, ja som sem prišiel nechať Celine odkaz. Vieš, Miguel, nemyslí si, nemám hlavu iba na okrasu. Nie som idiot. A ty si ma chcel okradnúť! Čo sa deje, Mia? Prečo kričíš, ha? Miguel, čo tu robíš? Sally, chcel som ti nechať odkaz, nič viac. Naozaj? Áno. Aké milé. To nie je pravda, Selina, to nie je pravda. Sliedil tu. Ale vieš čo? Už ťa mám plné zuby. Udám ťa, Miguel. Nie, Miguel, neboj sa, netráp sa, neudá ťa, pretože Mia, ak ťa o to požiadam ja, tak ho neudáš, však nie. Dobre. Neurobím to kvôli Seline. Ale teba. Teba chcem vidieť najmenej 10 metrov odtiaľto. Ku mne sa nepribližuj. Neznesiem ťa. Budem sa od teba držať 50 metrov. A ak ťa jedného dňa opäť pozdravím, bude to kvôli Celine. Uvidíme sa, Selina. Áno, ahoj. Čo sa deje, Mia? Poprvýkrát sa zamilujem a moja najlepšia priateľka a on sa neznesú. Už sa cítiš lepšie? Bolí ma hlava, ako by som v jej strede mal zabodnutú sekeru. Daj si toto. Toto ti urobí dobre. Čo to je? To je káva, aby si prestal zvracať. Už čoskoro všetci zídu dole a zistia, že si bol riadne opitý. Ani som si neuvedomil, že svítalo. Ako by si to mohol uvedomiť, keď sa ti všetko točilo? Počuj, Mia. Ďakujem za pomoc. Vždy som ťa mal ráda. Ďakujem, že si napísal text k mojej hudbe. Ale aj tvoja hudba je veľmi dobrá. Počuj, Diego, občas ti nerozumiem. Čomu nerozumieš? No, ja neviem. Veď ty si chalan, čo má všetko, čo má mať. Si super pekný, každá baba by s tebou chcela chodiť. A okrem toho máš aj hudobný talent. Tak preto nerozumiem, prečo piješ. Pijem, lebo mi to chutí. Páči sa ti zvracať, alebo to, že sa potácaš? Nie, to príde až potom. Ale keď piješ, tak ti nič nevadí. Vieš, ja si myslím, že aj keď si ako dielo na otca nezabudneš. Mia, nechcem o tom hovoriť. Ešte začni rozprávať o mojom šéfovi a praskne mi hlava. Prečo sa s ním nerozprávaš? Povedz mu, že sa ti nepáči, ako sa k tebe správa. Nie, nikdy ma nepočúva, nebude ma počúvať. Navyše, už mám dosť. Cítim sa ako stroskotanec. Nie si stroskotanec za to, že sa k tebe otec správa zle. Ale môžeš byť, ak sa tomu nevzoprieš. Dobrý deň. Alebo by som mal povedať skôr dobrú noc. Diego, čo tu robíte tak skoro ráno? Akože čo tu robíme? Prišli sme, pretože sme nemohli spať a chceli sme sa naraňajkovať. Ale nezohnali sme nič okrem tejto hnusnej kávy. Presne tak. Nie, vieš čo? Vážne, Mauro. Ja poviem môjmu otcovi, aby ma na budúce poslal do 5-hviezdičkového hotela, pretože my na niečo takéto nie sme zvyknutí. Áno, to je pravda. Tu nám nikto nedá ani raňajky. Poďme. Takže na budúce musíme ísť na prázdniny do hotela. Sú príliš fajnoví na svoj vek. Čo je? Pôjdeme už raňajkovať, či nie? Nie. Nemám chuť pozerať sa do tvára ani matke, ani Maurovi. Ale no tak, Roberta, a ten profák ti čo urobil, ha? On nič, chudáčik. Je to vina mojej mamy, ktorá potrebuje, aby všetci muži za ňou doliezali.
Nuž, je to logické. Je taká pekná, taká sympatická, že pochopiteľne všetci muži chcú byť s ňou. Nuž, ale ja si nemyslím, že by to robila na schvál, alebo tak. Lupita, to hovoríš preto, lebo ju obdivuješ. Preboha, tebe sa aj Mia, klon jedovatej zmije, zdá dobrá. Ale keď ja tomu stále nemôžem uveriť, teda predstav si, bola som Zalmou Rejovou. Ja naozaj tomu nemôžem uveriť. Je to ako keby som bola v krásnom sne. Vlastne nie je to nočná mora? Ale nie. Nie, Jose? Ja si nemyslím nič. Prečo? Lebo sa ti nebude páčiť, čo si myslím. A keďže neznášaš, keď si niekto nemyslí to, čo ty, radšej sa nebudem zapájať. Prepáč, to ti kto povedal? Pozri, moja kráľovná, ty ma ani nepoznáš, takže nemáš predstavu, aká som. Keď som bola v domove a prišiel niekto nový, stačilo mi, aby som sa mu pozrela do očí a hneď som vedela, aký je. Nehovor, a čo ti vravia tie moje? Že neznesieš, aby mal niekto iný názor. Pozri, mudrlandka, nechod na mňa s rozprávkami, už pekne dávno nosím kontaktné šošovky, ha? Prestaň sa hrať na tvrdú a povedz mi, čo si myslíš. Myslím si, že je pre teba oveľa jednoduchšie hodiť vinu na tvoju matku, ako si priznať, že sa tomu chlapovi páči. A ty si myslíš, že on dá prednosť starene? Nikdy si nemyslela na to, akú má tvoja matka cenu? Áno, zrazu ju zabijem kvôli $10. Pozri, mala ťa sama. Starala sa o teba. A nevyhodila ťa do odpadkov. Ale iste. Jediné, čo ťa zaujíma, je súperiť s ňou. No tak, a táto čo si myslí? No, je múdra osoba. Vieš, moja teta mi vždy vravievala, že keď trpíme, tak naša osobnosť rastie. Ale čo? Práve ja som sa musela stretnúť s 2 filozofkami novej generácie. Prosím vás. Ale prečo tam bol? Au! Ak si slepá, zožeň si psa. Ospravedlňte ma. A ty, Barbie, porozprávaj sa s ocinkom, aby ťa prišiel Ak ochrániť. ide o tvoju mamu a Diegovho otca, tak na 1000% dávam prednosť Diegovmu otcovi. Čo chceš povedať o mojej mame, ty hlupania, ha? Pravdu povediac, asi nič, čo nie je dávno jasné. Ten tvoj ksicht mi lezie na nervy. Dávaj pozor, aby som ti ho nenapravila. Nechápeš, že toto nie je tvoje prostredie, ha? Odkedy si prišla, tak každého obťažuješ. Pozri, ty s tými veľkými ušami, ty buď radšej ticho a ďalej sa zabávaj. Radšej budem medzi umelcami, ktorí si na život poctivo zarábajú prácou, ako medzi skorumpovanými, čo pokojne zatvoria niekoho do väzenia a ani nezistia, či je vinný. Ajajajajajajaj. Čo si sa zadusila, hlupania? Vysmievala sa mi? Mia, naozaj mám veľké uši. Nie. Selina, čo ti to napadlo? Ja si naozaj budem musieť jednu riadnu vraziť. Nie. To najlepšie, čo môžete urobiť, je ignorovať ju. Nie, ja neviem, či ju zvládnem ignorovať, lebo ju neznášam. Ale dobre, spievajme. Traja sloni sa pohúbkávali. Sa pohúbkávali.